Samozpráva eviduje narastajúci počet žiakov s vývinovými poruchami učenia a má záujem vytvoriť pre túto skupinu čo najkvalitnejšie podmienky. Mesto vyhovelo požiadavkám rodičom a od 1. septembra je pripravené zriadiť pre týchto žiakov aj špeciálne triedy. V súčasnosti sú títo žiaci v základných školách vzdelávaní formou integrácie v bežných triedach. My chceme vlastne výsť v aj tým rodičom, ktorí chcú, aby sa dieťa vzdelávalo so špeciálnym pedagógom v samostatnej s rovnakými druhmi. Postihu. V prípade záujmu je mesto pripravené od nového školského roka zriadiť pre týchto žiakov aj špeciálne triedy. Vyšlo nám, že ak chceme otvoriť no, takúto triedu a vyhoviť rodičom, tak je to možno len v 5. ročníku a malo by to byť v základnej škole s materskou školou Jarná ulica. Bude to vlastne trieda, ktorá, v ktorej budú deti s podobným problémom. To znamená, že bude ich tam učiť špeciálny pedagóg. Rodičia, ktorí majú záujem o takéto vzdelávanie svojho dieťaťa, majú možnosť tak urobiť do konca augusta. Sme tu vlastne od 24. nie je problém, hoci kedy v bežnom pracovnom čase. Trieda bude otvorená len v prípade dostatočného počtu žiakov. Ak neprihlásia do konca augusta tak prakticky neotvoríme ani 5. ročník v základnej škole. Legislatíva stanovuje počet žiakov špeciálnej triedy na 8 až 10. Pre nás je to dôležité aj z tohto dôvodu, aby sme vedeli, či bude alebo nie, alebo treba nám prijať učiteľa. Ten špeciálny pedagóg bude mať menej detí a na každé jedno dieťa bude mať tým pádom aj viac času. Žiaci v takejto triede sa budú učiť všetko ako ostatní piataci. Tempo a formy práce však prispôsobia ich potreba.